Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska je to video z novej hry a možno z novej série Papers, Please, čo po česky alebo po slovensky znamená doklady prosím. Fajn, stiahol som si češtinu, aby sme to mali jednoduchšie a myslím si, že Slováci rozumia češtine tiež, takže úplne v pohode. Takže ideme na to, vrhneme sa na to, dáme si príbehový režim a nebudeme to zdržiavať. Nová hra. Tak. Gratulujeme. Naše meno bylo zvoleno. Jasné, boli sme okamžite zvolení. Vaša rodina očakávajte obydli o smrť šídy. Slava Artoške. Moc videí som z tejto hry ako nevidel. Kresťanské stanoviště bylo nakonec otevřené. Rodiny se brzy shledají. Super. Tak. Sme v práci. Aha. Vítejte ve své nové pozici na hraničném stanovišti v Grecinu. Rozsídkujte vstupní vízum a vraťte doklady zpět uchazeči. Vstup je povolen pouze občanům Artošky. Zamítněte všetky cizince. Slava Artoške. Takže fajn. Zasa mi to moc nahlas. Počkejte, ja hudbu vypnem úplně a dám takto pokračovať. Tak, však ja dám hudbu do videa. Takže konečne sa môžu vrátiť domů. No to uvidíme, to uvidíme. Artoška. Si z Artošky. Jak to mám vrátiť? Jak jej to mám vrátiť? Je tu nebol... Aha, my jej to musíme orazítkovať. Ej bože. Slava Artoške, ďakujem. Ďalší. Na čo to zatváram? Tak, to si môžeme nechať. Nie je to si jasné. Doklady prosím. Tvoje stanovište je menší, než by sa dalo čakať. Fajn. OK, to je dosť zaujímavé mesto. Ale Artoška tu určite nie. Artoška tu není. No poďte pani. Doklady prosím, to budete jenom čekaní u týhle fronte trvalo 8 hodín. 8... Sorry bro. Sorry bro, toto není. Ty si určite... Počkaj. Ty si není bohužel z Artošky. Neuveriteľný, biež do háje. Tak ďakujem vám veľmi pekne, stará pani. Ale len... Nikto není Artoška. Zaujímavé. Už traja za sebou. Čau. Doklady prosím. Bola chyba otvárať toto stanovište, tak ako... OK, fajn. Choď úplne do haje. Fajn, doklady prosím. Ďakujem. Z Republie, ja nemôžem nikoho príjmať, kto je z Republie, čau. Máš smolu. Doklady prosím. Artoška. Super. Ty si z Artošky, takže... Bež slava Artoške, no super. Doklady prosím. Artoška. Super. Vítej v Artoške. A už sa nám zatvára,
Fajn. Svoje videa... jasné. Topení. Máme 20%. Hej. Aha. Dáme topenie aj stravu. To bude dobré. Máme $20. Analytici to vidí pozitívne. Predpokladá sa na rast obchodovania a spolupráce. To bude super. Ideme. Aha, s platným pasom môžu vstúpiť. Aha, bol nám nainštalovaný systém. Jasné. Jasné. OK, fajn, presčítal som si to. Máme ich skontrolovať týmto tlačítkom. Aha, fajn, dobre. Doklady prosím, s platným pasom. A žiadna spojitosť. A s platným pasom. Ne. Tak čo teda? Aha, táto platnosť. To sa zhodují. Fajn, takže ty si... Bye. Čau. Máš platný pás, takže môžeš ísť. Super. Doklady prosím. Ďakujem. Skontrolujeme, či to sedí. Platnosť pasu s hodinami. Aha, takže tebe sa o tom nedonieslo, čo? Bye. Neplatný pas takto nosiť, tak ako, hej. Dáta sa zhodují, super. Jasne, dobre, ja viem. Byla ste zobraná pani... Casey. Čo? Výdejní město? Čo? Tu už si máme kontrolovať aj mesto? O tom nič neviem. Si z Artošky máš platný pas, takže choď. Zajímavé. Doklady prosím, ďakujem. Počkajte, ako to je? Jasné. Ale... Ja tu nemám... Počkajte. Mapy regionu. Aha, fajn. A tu je nejaký slavný rapid, to ako... Toto není. No tak ale my uvidíme. Pokiaľ dostaneme pokutu, tak dostaneme pokutu, no. To si robíš... Čo? Sorry guys, také... Počkaj. Kámo, možno potom zajdem. Ale teraz sa mi moc nechce. Ale ja tu nevidím žiadne také mesto. Tak asi neviem, tak úplne. Počkajte, takže...
Musíme, je to žena, jasné. Zkontrolujeme platnosť. Data sa zhodují. Fajn, východný Greslin, už na zákupu skončí práca. Fajn, to sme dobre urobili. Doklady prosím, super. Takže teba skontrolujeme hneď takto. Ty si žena? Hej, ale... Vidíte to? To čo bolo? Teroristický útok? My už nič nemáme. Čo im dáme? Stravu a topenie, alebo čo? Sorry bro, ja potrebujem nejaké peniaze. Teroristický útok, no super. Toto som vôbec nečakal. Dáme si ešte jeden deň asi. Už tu máme 3 policajtov. Aha, je obmedzený. Všichni cizinci musia mať platnú vstupenku. Pred orazítkovaním vstupného víza musíme overiť platnosť informácií a dokumenty vrátiť cestujúcim. Sláva Artoške. Chybujúci doklady mohol byť nahlášený zvolením prázdnej prepážky a patričného zápisu v knižce pravidel. Aha, takže knižka pravidel, základní pravidlá, cizinci musí mať vstupenku, fajn. To si sem takto niekde vyvesíme, tuto. A jasné, to chápem. To je všetko, fajn, super. Tak, otvoríme a ideme na to. Aha, tuto, super, vstupenka. Na den, to si skontrolujeme tú platnosť. Data sa zhodují, super. Ale nie, ja som chcel splatnosť. OK, data sa zhodujú. Je to muž a má vstupenku. Takže... myslím si, že... Fuj, dobre, už som si myslel, už som mal také tušenie. OK, fajn. Aaron. Si muž, áno, to si muž. Tak, teba si skontrolujeme, tú tvoju platnosť. A počkať! Kde máš vstupenku? Ty kokos, ale to je, on to urobil na schvál. OK, data sa zhodujú, je to muž, má platnosť, má platný pás, tak aha. Aha, ja to najprv musím orazítkovať, takže fajn, to máš tak, túto ber si. A nerob potiaže. Dobre. Fajn. Tuto je. Aj, ty tam. Mohla bych te kdykoliv rozveseliť. To už som niekde počul a niekde videl. Takže fajn. To si skontrolujeme. Data sa zhodujú. Platnosť. Data sa zhodujú. To by sme mali. Je to žena. Takže... Zatiaľ sme zobrali všetkých, takže uvidíme. Tak, doklady. Si žena, si z Artošky dokonca. Ale... Ojojoj, prepač kamo, ale ja tu nevidím tú Čo? Ona ju má? Počkaj, to mi nejako nie. A kde ju má? Ona není cizinka. Bože, sorry guys, sorry. Ja viem, určite si hovoríte,
že ja neviem, asi mi preskočilo, ale nič. Doklady prosím. Takže ty ešte hovoríš, že či mám prácu, no počkaj. Mňa hociaká nezrovnalosť, tak žiadne peniaze ti nedám, ani nič. Dáta sa zhodujú, ty máš sakra šťastie. Ešte si muž. A pakuj sa. Dávajte na sebe pozor. Zatiaľ sme zobrali všetkých. Pokiaľ to takto pôjde ďalej, bude super. To je červený pas, to sa mi nejak nepáči. Aj keď to možno ne... Máme tu prvého! Sorry guy. Bye. Ďalší. Nemáš platnú vstupenku, máš smolu. Výborne, doklady. Daj mi doklady, takže fajn, to si skontrolujeme už takto hneď, či to máš platné. Dáta sa zhodujú. Si žena. Takže všetko v pohode. Môžeš ísť, dúfam. Nedávajte potíže. Super, toto kolo sme sa ešte nepomýlili, čo som veľmi rád. Kamo. Na čo si tu išiel bez pasu? Môžeš mi to povedať? Na čo tu niekto ide bez pasu? Máš 75 kg. Ty? 75? Kamo. To mi úplne nesedí. Ja si to skontrolujem. Tak žiadna spojitosť, neviem, s čím by som to tak mal dať. Ale už nám končí ten čas, takže teba ešte. Dáta sa zhodujú. Ale to musí zatvoriť, fajn, stupenka. Dáta sa zhodujú. Tak. Si žena. Poď, a ešte zoberieme jedného. Ide. Ja neviem tie výdajné mesta, ja fakt neviem ako. Si žena. Si z Republie. Nedá sa to nejako zistiť? Boston, tuto. Sem sa to dalo zistiť, nie? Boston alebo Republia. Asi keď tam je... No, to je jedno. Dáta sa zhodujú. Si žena, si Angela, super. Ešte podľa obrázku to musíme kontrolovať. Vypadáš rovnako, tak bež. Zatvárame. Dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne. Syn trpí nemoci a potrebuje medicínu. Leky syn, fajn. To nám akurát tak vyšlo. OK, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Bolo celkom dlhé, trvalo tak 20 minút, takže pokiaľ chcete ďalší diel, nezabudnite napísať do komentárov a ja sa s vami lúčim. Zatiaľ čau.